No, ideme si zapnúť hudbičku, výborne. Chceli ste hodinový špeciál, budete mať hodinový špeciál. Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica. Aj vám chcem v prvom rade neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde, takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za to. A dneska bude naozaj hodinový špeciál, ja som sa rozhodol, že to nakoniec spravím, lebo písali ste si o to, takže kľudne si stopnite video, choďte si zobrať niečo dobré na jedenie, na pitie, spravte si popcorn, hej. A dneska to bude hodinový špeciálik, je to pre vás, ktorý mi radíte, ktorý mi pomáhate, ktorý ma sledujete, ktorý ma podporujete. Takže tento hodinový špeciál je venovaný vám. Viem, že veľa ľudí to nedopozerá do konca, lebo bude to mať hodinu. A ja sa vám to pokúsim zostrihať tak, aby to nebola veľká nuda, hej, dívať sa na to hodinu. Takže poďme na to. Ja som chcel v dnešnej epizóde kraftovať, ale keďže je ten hodinový špeciál, tak budeme aj preskúmavať, aj kraftovať. Takže máte sa určite na čo tešiť. A v prvom rade si chcem spraviť posteľ, že vraj sa dá skipnúť noc, keď sa vyspím. Určite si vykraftujeme v prvom rade posteľ. Chcel by som si vykraftovať aj rezák. Spravíme si seminu posteľ. Tá je celkom pekná. Spravíme si seminu posteľ. OK, ja si ju pripnem. A rovno by som si pripol aj ten rezák. Ale, aha, tu je. Rezák je tu. Aha, ja nemám síru. Alebo mám síru? Mám síru. OK, čiže môžeme si vykraftovať aj ten rezák, aj tú posteľ. Parádička. Ja som chcel dneska vykraftovať právna aj tú dokovaciu stanicu pre Seatruk, lenže na to potrebujeme oceloplastový ingot a ja bohužiaľ nemám žiadne lítium. Takže budeme najprv musieť zohnať nejaké lítium, až potom budeme môcť vykraftovať ďalšie veci. Vykraftujem rezák, vykraftujem si posteľ, pôjdeme na prieskum a po ceste na ten prieskum budem hľadať nejaké lítium. Keď ho zoženiem, vrátime sa domov, zase môžeme niečo vykraftovať, lebo máme na to hodinu. Máme čas, máme určite času a času. Ja predpokladám, že budem natáčať možno nejaké 2-2,5 hodinky, aby sme sa vtesnali do tej hodiny. Mám jednu sieťovinu, výborne. To sa nám hodí na tú posteľ. Zoberiem teda aj nejaký titán určite. Výborne. Takže na posteľ by sme mali. Zoberiem tú síru, aj ten diamant a rovno vykraftujem ten rezák. Aj dva diamanty dokonca. Aha, nie jeden diamant, ale dva. OK. Ešte, že tých diamantov máme dosť. Rovno kraftujem ten rezák. To sa nám určite hodí. Výborne, máme ho, parádička. Rovno si zoberiem stavač a tú posteľ by sme si teda mohli umiestniť niekde tunáka. Tu sa robí aj ten dok pre Seatruk, OK, dobre vedieť. Inak to by sme si možno teoreticky aj mohli vykraftovať, lebo to není z oceloplastového ingotu, ale z titánového. Ale zatiaľ to nechám tak. Dáme si teda tunáka niekde z seminu posteľ. No tá posteľ je pomerne veľká, neviem si ju dať aj nejako takto. Tunáka by som si ju mohol dať, že? Tak to na šikmo. Tak to nejako, že by sme si ju dali. Toto je také divné, ja to rozložím. Daj mi to ešte raz a dáme si ju teda asi nejako takto tunáka. No, to bude rozumnejšie. No, toto vyzerá lepšie. Toto bude taká naša izbička, hej. A viem sa tu naozaj vyspať? Lahol som si. Ja spím? What happens as you are sleeping? I was being pulled from illogical world to illogical world. With you at the center of them. I was dreaming. The brain processes in mysterious ways when we sleep. Does it serve a purpose? It was such disorienting and fragmented thought. Random images and sensations. No one is completely sure what it does. There are theories, but every human dreams. Many other mammals too. Is it enjoyable? It can be. We can experience impossible joy. And also, impossible terror in our dreams. Sometimes I can fly. Sometimes I call out to Sam and can't reach her. Sometimes I'm in my underwear, defending my doctoral thesis. It's a mixed bag. Your biofeedback indicates that flying is the most enjoyable dream. I therefore hope you have many more of those. Mainly for my own safety.
OK, Alan, takže máš to vysvetlené, hej? Keď som si lahol, tak neviem teraz, že či bola noc, alebo bol deň, ale asi bola noc. Asi bola noc, lebo už je deň, výborne. Takže to je určite super, že vieme skipnúť tú noc, to je parádička. Toto si môžem odopnúť, výborne. Viem si ešte niečo vykraftovať tu nákavo vnútri. Tu kvantovú skrinku zatiaľ nejdem kraftovať, lebo tie jontové krychle sú pre mňa vzácne. Tých ešte nemám toľko, takže túto skrinku si vykraftujeme až potom, keď budeme mať tých materiálov určite viac. Môže si nejako vylepšiť ponor toho seatruku. Dvakrát rubín. Aha! Aha, okej. Okay. A syntetické vlákna. A ja jedno syntetické vlákno mám, že by sme to obetovali na vylepšenie ponoru seatruku. To by nebolo od veci, že? Jedno to syntetické vlákno máme, takže ja to obetujem teda na to vylepšenie ponoru. Tvrdené sklo a dvakrát rubín. Otázka je, že či mám dvakrát rubín. Mám trikrát rubín, OK. Tvrdené sklo, olovo. Aha, potrebujem olovo, OK. Mám nejaké olovo, jedno olovo mám. To je fakt super, takže nemáme ani olovo, ani litium. Takže asi spravím z kremeňu sklo. Spravíme tvrdené sklo, výborne. A potrebujem ešte verziu 1 zo seatruku. Výborne, vylepšenie ponoru seatruku, verzia 2. Parádička, yes. 650 metrov. Takže síce sme si minuli tie syntetické vlákna, ale oplatilo sa to podľa mňa, lebo 650 metrov to je super. To je určite super. Mohol by som vykraftovať ešte nejaké bojky určite na cestu. Nechám si so sebou jednu bojku a tu máme 4 bojky. To je podľa mňa úplne v pohode. Idem si zobrať teda ešte nejakú vodu a ten konstruktor môžem nechať teda nejako doma. Neviem, či si mám vykraftovať teda tú náhradnú kyslíkovú bombu. Titána sieťovina. Akože, že by sme si vykraftovali aspoň túto štandardnú. A nechám si ju proste v seatruku, ak by sme sa niekde nevedeli dostať, aby som to tu mal. Ja idem vykraftovať aspoň tú štandardnú bombu. Tu si určite nechám v seatruku, nebudem ju ťahať so sebou, lebo zaberá naozaj veľa miesta. Ešte mi sprav kávičku, výborné. A môžeme sa vrhnúť teda na prieskum. A kam sa vrhneme teda na ten prieskum? To je otázka, nad tým som vôbec nerozmýšľal, ale mohli by sme ísť, ja neviem, k tejto skrištela architekta, že by sme išli. Alebo zdroj núdzového signálu. Možno, že sa nám podarí preskúmať aj skrištela, aj núdzový signál. Kde máme ten núdzový signál? Toto je ono. Počkaj, sa mi to nejako tam prelína. OK, takže zdroj núdzového signálu máme tam, takže poďme sa vrhnúť rovno na prieskum toho signálu a potom sa teda môžeme vrhnúť na tú skrištela architekta. No neviem, uvidíme. Inak som zabudol na jednu radu, ktorú ste mi písali, že vraj to, čo mám pripnuté, tu náka, že tie materiály mi vlastne nosia tie opice. A ja som nad tým rozmýšľal, že čo si pripnem a ja si určite pripnem ten oceloplastový ingot, lebo je tam dvakrát lítium, takže mal by byť väčší predpoklad, že tie opice mi budú nosiť lítium. Poďme to skúsiť, tú vašu teóriu. Yes, takže je to pravda. Super, ďakujem. Ono sa mi to prelína ešte s jedným signálom. Takže zdroj núdzového signálu a svetiňa architektov je tam. Vyzerá, že hej, 140 metrov. Lenže ako sa tam mám dostať? Že by zase nejako cez nejakú trhlinu? Nevidím tu vôbec cestu, no. To je dosť blbé, takže neviem kade. Á! Jeda! Ja som sa zlakol! Kúrnik! Utekaj! Ja tu vôbec nevidím cestu, ešte aj tento ma napadol, ja som sa strašne zlakol. Aj tu je nejaká trhlina, skúsime to teda nejako tadeto. 118 metrov, no nejako sa nepribližujem k tomu. Nevidím cestu úprimne, vôbec nevidím cestu, kade mám ísť. Aha, ja som tu niečo našiel. This artifact could provide useful information. Processing. Ja som našiel na náhodu nejaký artefakt, OK, tak ber nejaký obelisk. Toto ma hituje, tieto lasery nehitujú ma, OK. Musel som to nejako vyskúšať, ale nechcel som nájsť prioritne toto, ale dobre, no, našli sme to. Teraz neviem, kade mám ísť, úprimne zase, ja som tu stratený. Hlavne, že sú tu tieto rastlinky, takže aspoň tu nejako neumriem na kyslík. Čo máme? Strieborná ruda, no, ja skôr to lítium by som poprosil. Ja som vonku a proste
Nenašel jsem cestu. No, tak to je super. A volá mi Alan. OK, tak pojďme to teda nějako zodvihnout. How do humans cope with the loss of memories? Like forgetting someone's birthday? I don't know. It just happens. When you die, some quantity of knowledge is lost forever to the next generation. Isn't that? I'm warning you. If you call humanity inefficient one more time, I will swim us both into the mouth of the Leviathan. Is that sarcasm? I am still having trouble differentiating. How inefficient? Efficiency aside, does the loss of knowledge not create complications? Well, on a personal level, losing someone can be traumatic. But it's harder to process the idea of generational knowledge. Humans aren't networked, so we can't even be aware of what we're losing moment by moment. We try to learn from history. Maybe it's not ideal, but it's what we have. What happens when you no longer have the memories of others to combine with your own? You make your own memories and interpretations. You have to experience life as an autonomous being. Discover yourself. That idea is foreign to me. Ten nám teda poriadne dáva. Kúsok chaluhy, no, tak díky. Ja skôr to lítium by som poprosil. A ty, nemáš pre mňa lítium? Haló? Nemáš pre mňa lítium, okej. Okay. Robin, I have something important to share. Another artifact? Yes, although... You cannot know for sure what it is, but it is certainly of significant import. I know. Čože? Ďalšie súradnice? Ja to nestíham preskúmávať, Alan, chápeš? Ty mi nedávaj toľko toho, ďalší artefakt proste. A ja nemám preskúmané ani toto. Tak to je super, to je fakt super, tak díky. Joj, toto ma štve, ja neviem kade, chápeš, ja neviem ako sa tam mám dostať. 200 metrov, ja sa od toho vzdialujem, ja sa k tomu vôbec nepribližujem, ja to nechápem. Nechápem kade, ja neviem, neviem kade tam mám ísť, ja tu už krúžim naozaj strašne dlho ľudia, ako štve ma to, naozaj ma to štve, lebo neviem kade, neviem absolútne kade mám ísť. Idem tu proste krúžiť a uvidím čo nájdeme, zase niečo nájdeme proste na náhodu. No nič, idem vyskúšať teda, skúsiť nájsť toto, tu skríž architektov, dúfam teda, že aspoň to sa mi nejako podarí. Tu som našiel to Merkury. OK, tak poďme preskúmať teda. Poďme preskúmať aspoň Merkury. Ja som proste nič nenašiel dneska. Je tu teda nejaký vstup do toho. Ten vstup do Merkúra máme tu, výborné. Tak poďme sem, poďme to teda nejako preskúmať tu. Počkaj, skener. Máme nejakú rastlinku. Medený drôt berieme, výborné. No neviem, či bude mať dosť kyslíku. Asi som si mohol zobrať tú kyslíkovú bombu, že? Teraz by sa nám to asi hodilo. Zabezpečená truhla. Na to máme tento rezák, predpokladám. OK, zober si. Výborne, výborne, vrátila sa nám tá tie syntetické vlákna. To je parádička. Tu na skener. Jadrový reaktor. Ten máme alebo nemáme? OK. Zase zabezpečená bedňa. Tak poď, otváraj. Výborne, čo sme to zobrali? Palivová týč. Slúži ako palivo pro jaderné reaktory. OK. Máme tu PDAčko, parádička. Medený drôt, výborne. Tu som ešte nebol. Tak poď, čo je? Ja tam nejako nemôžem prejsť? Mne zavádzajú tieto bedničky. OK, čiže ja potrebujem tu nejako to propulzné dielo, ak som to pochopil správne. Lebo to by som mal byť schopný si potom nejako odhodiť tieto bedne, nie? A mne tu ešte bliká skener. Nejaký trojzubec, OK. Ešte tu sú dáke dvere, tak poď. Reš, to by sme mali. No toto je obrovské tu náka. Aha, ale máme kyslík, OK, super. Skener. Chovná nádrž, výborne. Parádička, takže máme chovnú nádrž, to je super. To ďalšie PDAčko, Mercury 2, výborne. Vyrežeme tieto dvere. Počkaj s týmto. 30 sekúnd, no počkaj, počkaj, ja to teda nejako narežem a skúsim sa vrátiť nejako do Seatruku. Zoberiem asi tú bombu, zoberiem asi so sebou tú bombu, to bude rozumné. Ja som si teda zobral tú náhradnú kyslíkovú bombu. Počkaj, mne došli baterky R-ko, mám, nemám, ok. OK, tak to je super. Takže musím sa vrátiť ešte po náhradné baterky. Toto už máme, vrtaciu pažu. Tu nejaký je nejaký box, tak otvor si. Výborný energetický článok, to sa nám zíde. A tu som sa dostal vonku. Tu som sa dostal proste vonku. OK, čiže má to aj druhý
vchod, ako keby. Tu je zase zabezpečená táto bedňa. Výborne, to beriem, všetko sa nám hodí. Ešte tu je bednička, všade sú tu nejaká tie bedničky, to je super. Čínsku bramboru som zobral a tu zase čínsku bramboru, semiačko nejaké. No to je obrovské toto, toto je strašne obrovské tu nejaká. Ďalšie PDAčko, to je čo, nemôžem zobrať, naskenuj, tak naskenuj. Aha, hudbička po dlhej dobe, nejaký gaming. OK, tak máme hudbičku, paráda. Voda, jedlo, to sa nám hodí. No ja sa v živote stade to nedostanem. Ja som sa dostal nejako po ten Merkur. Ja som absolútne tu nejaká stratený. Kam idem? Nemám z toho nejako dobrý pocit. Ja neviem, toto je neskutočné bludisko tu náka. Ja som strašne zmetený, ja neviem absolútne, kde sme 30 sekúnd, okej. Okay. Hlavne v kľude, žiadne zmetky. Ja som proste tu náka stratený, to už vieme. Našiel som zase toto. Absolútne neviem, čo to je, ale potrebujem ešte jeden kus teda nejako. Možno, že toto tu mám prioritne nájsť. V kľude, máme tu bombu, hej, máme tu bombu, takže úplne s kľudom. Ja neviem kade, neviem, ako sa mám dostať naspäť, ja tu krúžim. Žijem proste v kruhoch. OK, je čas vymeniť si kyslíkovú bombu. Čo je? Čo je? Prečo? Veď som si vymenil tú dosku. Či dosku? Bombu. To čo je? Haló? Ja nechápem, veď som si tú bombu vymenil. Počkaj, ale ona není nejako nabitá. Ona proste není nabitá. Tak ja som úplný idiot. Ježiši. OK, mali by sme ešte 30 sekúnd. Úprimne neviem, či by nám to pomohlo, ale... No neviem, ja som išiel pre zmenu hore. No tak poďme to preskúmať tu náka hore teda. Tu aj tak nič není. Elektrikárska sada mala, výborné. Tak tam to bolo slepe. Tam som našiel elektrikársku sadu a článok. Ja si to idem vyhodiť do Seatruku. Tu sme boli, že? Toto som mal preskúmané, alebo nie? No poď, ja to narýchlo teda nejako prebehnem. Ale zdá sa mi, že toto sme teda nejako preskúmali, alebo nepreskúmali. Teraz neviem, či mám tú hudbičku. Neviem, či sa mi uložilo. Neviem, či sa mi to uložilo s tou hudbou. Toto je strašné bludisko. Ja som zase sa dostal niekde a neviem absolútne kde. Proste robíš srandu. Aha, našiel som toto nejako na náhodu. OK, tak naskenuj. Tu náka bola tá hudbička. Tade to som šiel. Tu je tá hudbička. OK, beriem. Nadýchni sa nejako. Výborne. Počkaj, ja to propulzné dielo nemám ešte odomknuté. OK, čiže ja to propulzné dielo nemám ešte odomknuté. Aha. A nemám odomknuté ani to čerpadlo. Ja som myslel, že sme to nejako odomkli v tej minulej epizóde. Toto som nezobral a nenaskenoval. Aha. Aha, OK, teraz máme dva kusy. Ja by som si to mali uložiť do toho Seatruku. Potrebujem to propulzné dielo nejako naskenovať a budeme sa sem musieť asi vrátiť. Lebo ten tretí sken bude asi tam, lebo tu náka som to nikde nenašiel. PDAčko, OK. Toto je čo? Sken? Nejaký oblek? Zesilený oblek som naskenoval. Baterka, výborné. Ďalšie PDAčko som našiel. Tu nákaj, aha. Čiže vyrežeme si. Je to tu neskutočne poprepletané ten Merkur. Čo si? To je obrovské proste. Ono sa to zvonku až také veľké nezdalo, ale je to naozaj obrovské tu náka. Ja sa idem teda nejako nadýchnuť do Seatruku. Uložím si to tam. A pôjdeme sa tam pozrieť. PDAčko, výborne, zober si. Tu mám aj ten oblek. Tlumí fyzické nárazy 50%. Je určen pro teploty do 70 stupňov. No vyzerá to dobre. Viem si to aj vykraftovať. Viem si to vykraftovať. Ideme to ešte preskúmať tam. Či tam náhodou nebude tá tretia časť toho fragmentu. OK, ja som tu. Ja som na druhej strane, takže nepotrebujem to propulzné dielo. Medený drôtik berieme, výborne. Toto je čo? Toto je zase to palivo. Toto je skener. Likvidátor jaderného odpadu. Zablokované dvere. Že by tu náka bol ten posledný fragment? Áno, tu je to. Yes. Tak počkaj, oxygen. Mám bombu, kľud, mám bombu. Premeníme si bombu, výborne, mám 36 sekúnd. Nadýchni sa. Ja idem teda do Seatruku si uložiť náš progres. Takže parádička. Ja tam ešte raz pôjdem. Ja tam určite ešte raz pôjdem, či som tam naozaj ešte niečo neprehliadol. Ja som ten Merkur preskúmaval prioritne podľa mňa kvôli tomuto.
Součástka používaná v různých zkušobných zařízeních. Ono to možno bude nějaký spúšťač, možno, že to bude muset někde vložit. Teda nie možno, ale určitě, keď jsem to naskenoval. Predpokladám, ale prioritně som tam mal nájsť podľa mňa toto. Dajte mi určite vedieť dole do komentárov. Samozrejme bez spoilerov, hej. Len mi napíšte, že či som tam mal prioritne nájsť v tom Mercury toto. Ale myslím, že hej, lebo boli tam tri tie fragmenty. A máme naskenovanú niekde aj tú nádrž, že? Áno, výborne. Čiže budeme si môcť nejako vyliahnuť to vajíčko. Ja to teda idem preskúmať ešte raz. Možno, že tu ešte niečo nájdem, lebo je to obrovské. Je to naozaj obrovské tunáka. Vyzerá, že som to preskúmal celé, ale ja si tu pre istotu hodím bojku. Ja si ju môžem odznačiť. Máme to označené, ak by som sa tu potreboval nejako vrátiť. Parádička. Takže máme preskúmaný Mercury 2. Mimochodom, ja to točím už 2 hodiny. Áno, za 2 hodiny som stihol preskúmať iba Mercury 2. Takže ja to idem hodiť do strihacieho programu, zostrihám to a uvidím teda, že či bude mať čistú hodinu záznamu. Ak nie, tak sa vám ozvem a ešte niečo spravíme. Takže bude to ťažšie, ako som myslel. Ja z dvojhodinového záznamu mám 20 minút videa, takže bude to naozaj ťažké. Ja som si to nejako neuvedomil. Bude s tým strašne veľa roboty a dúfam teda, že to stihnem do útorku, lebo mám 20 minút proste. Mám 20 minút videa z dvojhodinového záznamu, takže bude musieť ešte niečo zahrať, takže určite ešte niečo spravíme dneska. Poďme sa rovno vrhnúť na to, takže Mercury sme preskúmali. Neviem, že by som to ešte raz vyskúšal ísť preskúmať tam, k tomu zdroju. No neviem, vyskúšam to ísť preskúmať ešte tam. Ak to tam nejako nenájdem, tak sa vrátim sem a budem hľadať tú skrýšu architektov. Mám to síce 500 metrov, ale chcel by som naozaj nájsť toto. Chcel by som naozaj nájsť ten signál, ale no neviem. Neviem, či sa mi to podarí úprimne, ale idem to vyskúšať. Toto som čo našiel? To je úplne ako keby iný biom, vidíš to? Tunáka som podľa mňa ešte tiež nebol. Alebo bol som tu? Akože sú tu tieto veľké medúzy, ale tieto rybičky si nejako nepamätám, tunáka. Ani toto. To som čo našiel? Čo je? Čo sa deje? Jaj! Nechaj ma! Kurník, čo to je? Toto je čo? No nebol som tu, určite som tu nebol na 100%. Toto vidím proste prvýkrát. OK, takže poďme sa to rýchlo preč. Čo to bolo, kurník? Vôbec neviem, čo to bolo. Bolo to obrovské. Ja som si mimochodom zapol aj tú kopu, lebo je to blízko kopy. Takže vyskúšam ísť ku kope a možno, že nájdeme nejako tie signály. Nič nejde po mne. Ja by som si to rád nejako opravil, ten Seatruk. Nechcem, aby sa mi nejako rozbil. OK, som späť pri tej kope a od tej kopy je to 400 metrov. Neviem, že či by som mal ísť nejako... Tady to, ja naozaj neviem, neviem, kade mám ísť. Ja si odznačím tú kopu a skúsim si teda nejako odznačiť aj tento zdroj núdzového signálu. Svetiňa architektu, možno, že to nájdem skôr, keď tam bude mať len jeden ten bod. Potrebujem si proste opraviť ten Seatruk. Opravuj, opravuj. Nie, že sa nám rozbije, to by bola škoda. To by bola obrovská škoda, keby sa nám ten Seatruk rozbil. Tak kde je tá svetiňa, kurník? Ono vyzerá ako keby som tam mal ísť nejako tadeto. Ale ja som to nenašiel. Čo, ja som hneď vystúpil. Aha, okej, dobré. Ja to vyskúšam na pešo. Zase to vyskúšam ísť na pešo. Ja viem, že sme tu náka už boli, ale... Či som tu náhodou ešte niečo neprehliadol. Nechaj ma. Ja nechápem. Nechápem, kade mám ísť. O, máš nejaké litium? Výborne. Ďakujem ti krásne. Litium sa hodí. No ja som si myslel, že tam nejako prejdem tadeto cez túto jaskyňu. No neviem, ja neviem naozaj, ako sa tam mám dostať, kurník.
Počkaj, svetiňa architektov je toto? To si robíš srandu, veď tu sme boli. Tu sme boli, tak ja som proste úplný blbec, takže svätyňu architektov máme preskúmanú. Ale zdroj núzového signálu. Alebo som tu náka mal ísť ešte raz? No áno, mne to ukazuje proste na toto miesto, dúfam teda, že to není nejaký bug. Tu do nás vstúpil proste Alan. Ja som tu mal predtým podľa mňa len jednu značku, tak možno, že sa mám ísť ešte raz nejako. Prečo tu mám dve tie signalizácie? Nebaglo sa mi to nejako? Napíšte mi dole do komentáru, či sa mi to teda nejako nebaglo, lebo mne sa zdá, že som tu mal proste predtým len jednu značku. Tunáka vlastne z tej kocky sa preniesol Alan do nás, ale tunáka nič viac není. Ja to nechápem. Nechápem, prečo som mal tam dve tie signalizácie. Takže zdroj núdzového signálu a svätyňa architektov, máme to preskúmané. No viem, že keď som tu išiel prvýkrát, keď som to našiel, tak tu bola jedna značka, ale na čo sú tu dve značky? Ďalšie dve značky máme preskúmané, to je dobre vedieť, takže hľadal som to zbytočne, ale tak nevadí. Takže tým pádom môžeme ísť preskúmať tú skrištela architekta. Ale najprv by som išiel domov a išiel by som si nejako vymeniť baterky, lebo sa mi vybili už baterky do nášho klzáku, takže ja si idem nabrať nejaké zásoby a vrhneme sa teda na tú skrišu architektov. A máme aj tie brambory, tak poď, idem to skúsiť teda nejako zasadiť. Pôjde to, aspoň jeden. No, vyzerá to, že to išlo. Ja zasadím aj ten druhý, uvidíme, či sa nám nejako tunáka ujme. OK, máme aj to syntetické vlákno. To je určite super. Ja si premiesňujem ešte všetky nazhromaždené veci do skriň, aby som to mal tam prázdne. A máme pomerne dosť týchto palivových tyčí. A ja som si všimol, že toto sú proste vyčerpané palivové tyče. Ale máme pomerne dosť vecí. Máme pomerne dosť medeného drôtu, čo je určite super. Malú elektrikársku sadu, veľkú elektrikársku sadu. Máme to syntetické vlákno, takže to je parádička. Tunáka ušetríme pomerne dosť veľa materiálov a máme dva kusy lítia. To je paráda. Ja som si teda vyházal všetky veci zo Seatruku a potriedil ich do skriň. Vymenil som si energetické články, vymenil som si všetky baterky v prístrojoch, takže sme nejako doplnení. Máme nové čerstvé zásoby a môžeme sa teda vrhnúť naspäť k tej skríši tela architekta. Čo som našiel? To je ten Merkúr. To není podľa mňa ten Merkúr. Toto je nové niečo. OK, tak ideme to preskúmať, keď sme už v tom. Ja si hlavne opravím, uložím si a pôjdeme to tam preskúmať. Tu náka niečo vidím, čo to je, kovový šrot. Aha, OK, tak tu je vstup. No tu sme na 100% neboli. Zabezpečená bedňa, tak otvor si. Zase toto. No, takže mne sa možno aj vyplatí nejako vykraftovať ten jadrový reaktor. Zase medený drôt, parádička. Baterka, to sa nám hodí. Tu náka není nič, teda. Tu náka sú zablokované dvere zase. Čo tu náka môže byť? Toto už máme naskenované. Tu náka máme medený drôt. Hudbička. Yes, druhá hudbička. 30 sekúnd. OK, utekaj. Utekaj, utekaj. Ešte raz sa sem vrátim určite. Aha, tu sú ešte dvere. Tie sa nedajú vyrezať, nedajú. Takže našli sme druhú hudbičku, to je parádička. A boli sme doma a nevypočuli sme si tú novú, ale to nevadí. To určite spravíme dneska ešte, ak na to nezabudnem samozrejme, lebo to sa tiež môže stať. Bolo tu len toto hudbička a tieto boxíky. No, super, super, takže celkom zaujímavý objav. A toto sa teda nedá vyrezať. Ono by mi to tu muselo nejako písať, že?
Muselo by mi to tu písať. OK, takže máme to asi preskúmané. No zaujímavý objav, naozaj zaujímavý objav. Myslel som si, že to bude Merkury, ale... Bolo to niečo druhé, takže fajn. 600 metrov je tá skrýša tela architekta. Dúfam teda, že to nejako nájdem. No neviem, či mám ísť nižšie, aby som sa tu náka nejako nezašprajcoval. No poď, vyskúšame to. Dobre, ja ho nechám tu toho Seatruka. A tu sme boli, tu sme podľa mňa už boli. Len som to nemohol preskúmať, lebo nemal som dostatočnú hĺbku ponoru vtedy, ak si to pamätáš. Toto bolo podľa mňa ono. Áno, sem som sa nemohol vtedy dostať. Toto je ono, OK, super, toto si pamätám. Takže už máme dostatok toho kyslíka, to je fajn, takže môžeme to tu nejako preskúmať. No mal som sem ísť asi s tým Seatrukom, lebo nemám až toľko toho kyslíka. Tunáka by som mal byť schopný sa s ním nejako otočiť, podľa mňa. Takže dobre, že som si spravil aj tú hĺbku ponoru, lebo je to tam pomerne hlboko. Dúfam teda, že sa tady to nejako zmestím s ním. Poďme to nejako skúsiť, hlavne si ho nechcem rozbiť. Nezašprajcuj sa, prosím ťa, výborne. Výborne sme dole. Parádička, takže máme tu kyslík, to je určite super. No je to zaujímavé, tunáka. Tunáka je ako keby viac tunelov, vidíš to? A tá skrýša je dole nejako, ešte 144 metrov hlboko, človeče. No neviem, ja si uložím a ideme to tu vyskúšať nejako preskúmať. Toto je čo? Skener, sasanka. Dúfam teda, že tu nejako nezablúdim, no. Počkaj, mňa to nejako vrátilo semku naspäť. To bola nejaká falošná chodba. Aha, počkaj, tu náka to nejako vedie ďalej. Aha, vidím svetielko nejaké. OK, a nejakú obrovskú sasanku. No počkaj, ja si idem prečítať o tej sasanke pre istotu. Ulož si. Ona vylučuje nejaké vajíčka, ktoré by som mal asi zbierať, lebo je to dôležité pri pokročilej výrobe. OK, toto ide dole. Aha, lenže ja mám málo kyslíku. OK, idem naspäť. Naspäť a zoberiem si tú druhú kyslíkovú bombu, lebo sem sa asi s tým Seatrukom nedostanem. Aj tu je nejaká nová rastlinka, vidíš to? Teraz kde som to bol? Úprimne neviem v ktorej... V ktorom v tom vchode som bol. Ja nejako stále vyjdem tunáka do tej hlavnej miestnosti. Nech sa pustím ktoroukoľvek cestou. Akurát tam, kde som to našiel, neviem presne, kde to bolo, tak tam sa dalo nejako pokračovať ďalej. Aha, tu je to. Tu je to svetielko. OK. Počkaj, 30 sekúnd. Ja chápem tomu. Ideme to teda nejako preskúmať. Ja som si zobral tú náhradnú kyslíkovú bombu. Malo by to byť v pohode, lebo mám 30 sekúnd navyše. Sice tu nie sú tie rastlinky na dýchanie, ale dúfam teda, že to nejako prežijem, tunáka. Tunáka, asi po tých svetlách mám ísť, podľa mňa. Aha, je tu rastlinka na dýchanie, okej, výborne. Nechaj ma! Kurník, nechaj ma! Nie, prosím, ja tu nechcem umrieť, nadýchni sa a poď preč. Ja som si to absolútne nevšimol, toto, kurník! Jo, ja už som sa zlakol zase. No poď, musíme ísť. Tunáka je rozdvojka. Aha, no to je len nejaká okľuka, to ma vráti naspäť. No dúfam teda, že tu nejako nepoblúdim. Tam vidím žraloka, výborne. Hlavne, že sú tu tie rastlinky na dýchanie, nie! Nechaj ma! Kurník. Nadýchni sa, okej, aspoň, že sú tu tie rastlinky, ale ty to máš štvú, kurník. Aha, ja som to našiel. Wow, to si robíš srandu. OK, ja som si aj myslel, že tu nájdem tú skrýšu. Dobre sa tu zašili. Ja tu nemám kyslík. Mám tu kyslík. To čo je? Ulož si teda. Daj mi nôž pre istotu do ruky. Toto je čo? Hlavne opatrne. Wow, to vyzerá pekne. To vyzerá naozaj veľmi pekne. Toto je čo? To sú nejaké črepníky. OK, skener. Součást architekta. Kostra architekta. This skeleton is very dense. Able to handle heavy forces. A good frame for my new form. Are you okay, Alan? It is not often that I gaze upon the form of a fallen architect. Is this place another sort of sanctuary? It's peaceful. Beautiful, even. As the bacterium spread, the continuation of life became uncertain. This is a place to reflect. I think I understand.
Taký ostal nesvoj ten Alan, že? Toto mám naskenovať, ale je to tu naozaj krásne. Starodávna okrasná rastlina. Ten vodopád je naozaj nádherný. Vyzerá to tu fakt krásne, táto miestnosť. A to je vlastne tá soška, vidíš to? To sme naskenovali podľa mňa v minulej epizóde nejako. Takže máme kostru Alana. Výborne, takže máme druhú časť. OK. Takže chýba nám už len jedna časť architekta. On stále hovorí o tom, že sme proste slabí a že máme slabé tie kosti, tie klby a že by sa to dalo nejako vylepšiť a zrazu mi prišlo, že on ostal taký teraz ovplyvnený tými emóciami, takže není nejako bez srdca, podľa mňa. Neviem, také zvláštne, strašne zvláštne a zaujímavé to je. Ja to tu chcem ešte nejako preskúmať, že či tu náhodou nie je niečo schované. Ale asi nie, vyzerá, že tu nič viac není. Že sme tu mali proste nájsť tú druhú časť Alana. Takže máme kostru Alana, okej. Parádička. Preskúmali sme to, tým pádom si to môžem odškrtnúť. Výborne. A mohli by sme sa ísť teda nejako pozrieť aj na tú PK8. No, takže nejako sa mi to zužuje. Na začiatku som hovoril, že mám toho pomerne dosť ešte na prieskum, ale už sa nám to zužuje. Tak to je fajn. Hlavne sa nejako potrebujem stade to dostať bez toho, aby som neumrel. Nechaj ma! Poď preč, tu je ten žralok, výborne, teším sa z toho. A toto je čo? Zobrať vajce, tak zober si. Tak mám zase teda nejaké vajíčko, mám rubín, ja ho nemám naskenovaný, tak naskenuj si. A rubín berieme, rubín sa nám hodí. A tu nejaká dole ešte niečo je, tak poďme to pozrieť ešte tu nejako. Možno, že tu ešte niečo nájdem. Tu nejaká to je slepe, tu bol len kyslík. Teraz som kde? Teraz neviem, či sa vraciam, alebo idem naspäť k tej skríši. Ja som si možno nejako mohol nechať zapnúť tú skríšu. Počkaj, ja si to zapnem. Ja si to zapnem, kým sa dostanem von, lebo no idem k tomu. Idem nejako k tomu. Ja sa od toho potrebujem nejako vzdialovať asi. Neviem, ako sa mám stáť to dostať von. Ja som sem nejako zablúdil, ale neviem, ako naspäť. Počkaj, že by som išiel dobré. Vyzerá, že idem asi dobre. Nepribližujem sa k tomu. OK. Hlavne potrebujem nejako prežiť. Idem k sátruku. OK, som tu. Parádička. Zvládli sme to. Super. Poď. 18 sekúnd. To dám. Máme to. A Ala nám volá. Počkaj, ja si uložím. Uložím si pre istotu. Tipujem, že pre nás bude mať ďalšie súradnice, ale nie som si istý. Myslím si, mám taký tušák, lebo keď sa pozrieš, tak tú skrýšu si teda môžeme odškrtnúť. Môžeme preskúmať už len toto a toho pilota v podstate. Nič viac nepotrebujeme preskúmať, toto si môžem odopnúť, tú bojku. Čože? Práva bola zaznamenaná do protokolu. I am picking up the signature of an important item belonging to my people. I will share its location. Okay. Signal location uploaded to PDA. OK, ono mi to prehralo. Prehralo mi to a hovoril som to správne. Máme ďalší artefakt na prieskum. Z13. Zaujímavé, človeče, strašne zaujímavé. Šiel by som ešte preskúmať túto PK8. Tú Z13 si určite necháme na inokedy, ale tú PK8 by som mohol nejako ešte preskúmať. Tá PK8 je 500 metrov. No ale to by som mal ísť tade to, touto trhlinou alebo nejakou druhou. Asi nejakou druhou, lebo toto nikam neviedlo. Počkaj, idem sa pozrieť. Idem sa pre istotu ešte raz tam pozrieť, ale tam bola len jedna cesta. K tej skríši nie! Zrovna som zaparkoval tunáka, chápeš to? No, tunáka je to slepé, to bude niekde inde podľa mňa. To nebude v tomto komplexe, ale to bude proste niekde inde asi. Lebo ja som to tu podľa mňa preskúmal celkom dopodrobna a vždycky ma to navádzalo do tej hlavnej miestnosti. Tu bola len tá skríša. Ja som to podľa mňa preskúmal celkom do detailov. Dúfam teda, že sa tu nejako nezašprajcujem, keď pôjdem hore. 550 metrov, nejako som sa dostal hore, tak si ulož. Približujem sa. Vyskúšam ísť teda nejako tadeto vrchom a potom sa nejako pustíme dole. Tu nejaká trhlina, OK, čiže vieme to vyskúšať aj inou cestou. Dúfam teda, že tu nejako neumriem. Nejaký neaktívny vulkán je tu. Počkaj, toto by som vyskúšal zobrať. Čo to je? Rybársky modul. Ten nám chýbal? Chýbal nám. Ešte jeden potrebujeme. OK.
Jeda, ja som to odpojil nejako. To som nechcel. Ja som to nechcel odpojiť, halo. Pripoj sa. Okej, okay, čo je? Nechaj ma. Choď preč! Kurník! Počkaj, oprav si toto. Nie, že mi ho nejako rozbije ten sátruk. Poď preč rýchlo. Okej, okay, tunáka je nejaká diera. Tak čo, idem tade to? Tunáka je pomerne dosť veľa rubínu, vidím to. Ja sa tunáka schovám a pôjdem si určite pozbierať aj ten rubín. With this artifact, I am again able to trace the imprint of my people. They survived for a time, but then their presence becomes faint. Okej, okay, dobre, ja si uložím. Poďme sa teda najprv pozrieť semku a potom nejako pozbieram ten rubín, lebo je tu pomerne dosť veľa rubínu. Čo je toto? Dúfam teda, že ma to nejako nezabije. Toto je čo teda? Ďalší artefakt? Naskenuj si teda. Odebírač vzorku. Jontová krychla, vidím. Jontová batéria sa mi odomkla, okej. Okay. Ďalšia jontová krychla, výborne. A jontový energetický článok máme odomknutý, okej. Okay. A tam dole sa dá ešte ísť? No neviem, pozbieram nejako ten rubín, tie diamanty, to sa nám určite hodí. Ďalší rubín, výborne. Tam vidím ďalší rubín, parádička. No, toto si tu nejaká vyhádžem, výborne. Máme ďalšie diamanty, máme kopu materiálu, to je parádička. Ja si uložím a idem sa pozrieť tam dole. Tu nič není, tu je len láva, chápem. Skoro som tam umrel, ale neumrel som. Dám si posledné dve lekárničky, ale není tu teda nič viac. OK, ale máme kopu rubínu a kopu diamantov, čož je určite super. Tu máme lítium, výborne. Yes, takže máme aj nejaké lítium. Ešte nejaké lítium by som potreboval. Toto je čo? Lítium, yes! Ešte lítium, výborne! Výborne, ešte chcem lítium. Čo je? Erko, OK, nemám baterku. Yes, ďalšie? Čo si? Ďalšie lítium? Wow! Paráda, ďalší rubín, beriem, všetko beriem. Pozri, koľko máme lítia, to si robíš srandu. Paráda, to je super, ja to určite ešte využijem a idem ešte nejaké pozbierať, keď ho tu vidím. Oxygen, OK, ja mám toho dosť, ja som spokojný, máme naozaj strašne veľa rubínu, strašne veľa lítia, takže parádička. Takže tu PK8 si môžeme označiť, tu máme teda preskúmanú, ostáva nám teda Z13, to si určite necháme do ďalších epizód, ja sa teda presuniem nejako v rýchlosti domov a mohli by sme teda ešte niečo vykraftovať určite. Okej, okay, sme doma, výborne. Parádička. Takže ja si idem zobrať všetky materiály z našich skríň a presuniem si ich určite do nášho baráku. No takto naplnené skríne som už nemal dlho. Máme naozaj kopu materiálov, keď sa na to pozriete, to je neuveriteľné. To je neuveriteľné, koľko sme toho stihli, to je parádička, takže naozaj tento hodinový špeciál bude stáť za to podľa mňa. By som určite ešte niečo si vykraftoval. Ten oceloplastový ingot si už môžem teda odopnúť a odomkol som si tie jontové energetické články. Ale to kraftovať nejdeme. Mohli by sme nejako začať kraftovať aj toho pravna, lebo už na ten oceloplastový ingot máme. Alebo by som mohol vykraftovať najprv tie stanice. Ten monpol a na ten seatruk. Toto. Tú dokovaciu stanicu. Vylepšenú elektrikársku sadu máme. 4x sklo. To zase není taký problém. A tu náka olovo. Uh-huh. Čiže ja na ten monpol nemám olovo. Nič, tak si vykraftujeme aspoň toto. Tú dokovaciu stanicu pre ten seatruk. Ešte som si zabudol prečítať toto. Dobre, a tu náka máme už len nejaké rastlinky. Takže vylepšenú elektrikársku sadu máme, výborne. Titánový ingot je 5x titán a 4x sklo, to máme 8 kusov kremeňu. OK, ale toho kremeňu zoženieme, toho je tu dosť, takže aj dosť minieme, ale ono sa dá pomerne dosť rýchlo zohnať, ten kremeň. Takže titánový ingot máme a 4x sklo.
Takže potrebujem už len stavač. Raz neviem, kde som dal stavač, alebo som ho nechal v Seatruku. Neviem úprimne, kde som si nechal stavač. Ja tu nevidím nikde stavač. Kde som dal ten stavač? Ja som slepý, že? Asi. Kde som mohol dať ten stavač? Naposledy sme stavali tú posteľ. A kde som ho dal? Ja nemám ten konstruktor, alebo som slepý, nevyhodil som ho niekde. No ja nemám konstruktor proste, to čo je? To je nejaká zrada? Aha, tu je, okej, okay, tak není to zrada, ja som proste iba slepý, to je klasika. Kde si to teda ideme postaviť, tú dokovaciu stanicu? Počkaj, chcem ísť von. Dokovacia stanica, to je takéto veľké. Ja si to viem teda nejako aj napojiť na moju bejsku. No neviem, mne sa to nejako nikde nezmestí, tunáka. Dáme to sem, dáme to k našim záhradkám, nejako takto. Není to veľmi blízko. Je to v pohode, nechám to takto. Teraz by to tunáka malo byť v pohode, ukáž mi to. To je takáto presklená trubica. Tunáka nemám ani kyslík. Môžem ísť tady to dnu. Voľný dok. Tu mám kyslík. A ako sa viem dostať vonku stade to? Alebo to ide len z tejto jednej strany? Ja sa viem dostať vonku iba z tejto jednej strany? Ja tomu nejako nechápem. A toto je čo? Nechápem nejako tej dokovacej stanici. Akože je to pekné. Je to veľmi pekné. Je to presklené. Ja neviem teda, že... Či tam mám nejako nacúvať, alebo mám tam ísť teda špicom. Nejako to levituje vo vzduchu, ale tak čo už. Máme to, to je dôležité. Poďme to tam nejako skúsiť zaparkovať, ten Seatruk. Neviem teda, že či tam mám nejako nacúvať, alebo mám ísť nejako asi takto s predkom, či? Aha. Aha, takže mám ísť s predkom, okej, okay, to čo je? Aha, ono mi to, takto mi to vysunie. Jaj, ono mi to takto spraví, takto mi to preklopí, aha. Tak toto je veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé, ja viem ísť tady to dnuka, neviem ísť tady to dnuka. Ja sa viem dostať len tady to vonku, to je blbosť, nie? Tunáka vyzerá, že je vstup na dvere. Tunáka sú kamery, aha, to si robíš srandu. A môžeme ho tu nafarbiť, takže parádička. Takže ak si sa dostal až sem v tomto dlhom videu, tak určite mi napíš, že akú farbu chceš toho Seatruku. Ale ja som si myslel, že tunáka bude vchod. A keď chcem výjsť tady to, tak ono mi to nejako napojí takto. Aha. A jednoducho už len vycúvam. Ono mi to cúva samo, nerobím nič. Aha, takže ono mi to samo vycúva. Okej. Okej, parádička. Dobré to je, akože dobrá je tá dokovacia stanica. Vyzerá to naozaj veľmi pekne a nedá sa tunáka teda nejako vykraftovať poklop? Aha, viem tu vykraftovať aj poklop. Okej, ja som si to aj myslel. Ja som si to aj myslel, lebo to by bola blbosť vychádzať z tej druhej strany. Tak ja to idem teda tunáka ešte dorobiť. Idem si zobrať kremeň a titán. Výborne. No, teraz to už vyzerá lepšie. Akurát keby to malo nejaké nožičky, no. Tunáka to tak divne levituje, ale okej. Okay, budeme sa tváriť, že to je v pohode. No, vidíš, teraz to je asi ako to má byť. Aha, výborne, výborne. Takže viem výjsť vlastne aj touto stranou a viem výjsť aj tou stranou. Parádička, máme tu takýto parádny výhľad. A ako tak na to pozerám, tak mi nejako dochádzajú lekárničky. Ten fabrikátor na lekárničku si neviem vykraftovať. Nevidím tu fabrikátor na lekárničku. Počkaj, idem do nášho modulu. Tunáka som mal ten fabrikátor, alebo nemal? Nemal, tunáka je len skriňa. Tak ten fabrikátor na lekárničky nejako už asi neexistuje. Subnautike 2. Alebo viem si priamo vykraftovať nejako lekárničku. OK, viem si priamo vykraftovať lekárničku. Chápem, zo sieťoviny. OK, čiže není tu fabrikátor, ale viem si to vykraftovať vo fabrikátor. A je to pomerne lacné, lebo sieťovina je dvakrát chaluha. Takže to je pohodička. OK, ja už zase natáčam skoro 2 hodiny. Takže ideme si ešte vypočuť nejako pesničky a ja to pôjdem zase nejako skúsiť zostrihať. Daj mi to trošku hlasnejšie. A toto je nová, táto gaming. Ako není to zlé úprimne, ale stále mám tých svojich dvoch favoritov. Aj toto je nová podľa mňa. Už máme dosť tých pesničiek. Už sa mi to trošku, sa mi to zlieva, čo sme mali, čo sme nemali. Diving in too deep. Dobre, to je dobre, toto je môj favorit, proste toto je naozaj super pesnička. No neviem, na akom sme čase, takže...
Já to jdem nějako dostrihať a já se vám zase nějako ozvem. Doufám teda, že už s posledným vstupom a už se len rozlúčíme, lebo no, dá to dozabrať. Dá to naozaj dozabrať ten hodinový špeciál, takže doufám teda, že to oceníte tým lajkom aspoň a pekným komentárom. Takže já se vám za chvíločku ozvem. Pre vás to byla chvíločka, ale já už na tomto videu pracujem tretí deň. Hej, takže celkom zaujímavá challenge, akože nebudem vám klamať, bolo to celkom fajn, úprimne. Ostáva nám ešte 10 minút, takže ja tu asi už dokonca budem asi len kecať, lebo neviem, či sa nám úprimne oplatí niečo robiť. Naozaj neviem, ako môžeme si niečo vykraftiť, môžeme si napríklad vykraftiť tie lekárničky ešte popri tom, lebo 10 minút je už naozaj veľmi málo, takže už toho nejako veľa nestihneme, ale to úprimne nevadí. Ja som naozaj rád, že ste došli až sem do tejto fázy videa, teda aspoň niektorí, dúfam a verím v to, že aspoň niekto tu nejaká ostal a ešte stále to sleduje od toho začiatku. A ak ste sa dostali až sem v tomto videu, tak napíš do komentárov Subnautica 3, lebo blíži sa Subnautica 3 a určite si to zahráme. Na 100% si to chcem zahrať, zahrali sme si jednotku, túto dvojku by som chcel dohrať a zahráme si samozrejme aj trojku, keď vyjde. Ak vyjde, tak mi určite napíšte dole do komentárov, dúfam teda, že ešte budem točiť. Nikdy človek nevie, čo sa stane. A chcel by som si to samozrejme zahrať, lebo už som čítal nejaké články, že to má výjsť. Ja nebudem pozerať žiadne videá, možno len nejaké trailery, ak výjdu. Ale nechcem si spoilovať samozrejme tú trojku a budem ju hrať, až keď bude v češtine alebo v slovenčine. Lebo má to príbeh, alebo respektíve predpokladám, že to bude mať príbeh. Ako mala príbeh jednotka a dvojka, tak určite bude mať príbeh aj táto trojka, myslím si. A celkom sa na to teším, lebo malo by to byť robené v Unreal Engine 5, čo som tak pozeral. Ja si občas pozerám tieto herné novinky, lebo celkom ma to zaujíma, hej, ja mám hry rád, takže takže viem o tej Subnautike 3 a som naozaj zvedavý, koľko to tam napíšete do toho komentára, že ktorí si to naozaj pozereli od začiatku až do konca tú hodinu, takže som naozaj zvedavý, ale bola to super challenge, bola to naozaj parádna challenge, ja mám takéto výzvy fakt rád, takže ďakujem, že ste mi to navrhli, takže naozaj bola to super challenge a bolo to naozaj veľmi zaujímavé. Mňa s tým aj tak čaká ešte pomerne dosť veľa práce, lebo ja to ešte potrebujem dostrihať, potrebujem to zrendrovať, musím spraviť náhľadovku a môžem to až potom uploadnúť na YouTube, čiže typujem, že ešte ďalší deň s tým zaberiem, takže toto video budem robiť 4 dni, takže pohodička úplná. Akože už dlho si nepamätám, že by som tak dlho točil a tak dlho strihal video, takže celkom zaujímavé. Taký môj najväčší projekt bol asi minifilm Rok na YouTube a bolo tam pár challenge, myslím, že Fall Guysy boli zaujímavé tiež. To som tiež točil a strihal pomerne dlho, takže bolo to zaujímavé a ono viacero tých videí mi dalo zabrať, keď tak spätne sa na to pozerám, lebo aj Forest napríklad, Forest 2, to som streamoval ešte na Twitchi, ja som zobral všetky záznamy, 27 hodín gameplaya a postrihal som to proste do jedného videa, takže to bolo tiež pomerne zaujímavé a dalo mi to tiež pomerne dosť zabrať a máme aj pomerne dosť veľa lekárničiek. Ja ako kraftujem, tak tu proste keciam do toho, lebo už sa nechcem do niečoho veľkého zbytočne púšťať, už to nemá význam, je to naozaj posledných 10 minút, dúfam teda, že že toto bude posledná vsúka, že to už nejako dostrihám do tej hodiny. Myslím si, že keď to bude malinko pod hodinou, tak sa nič nestane, ale chcel by som dodržať tú hodinu, lebo je to hodinový špeciál, takže uvidíme teda, že či sa mi to nejako podarí. A ja rozmýšľam, čo by sme ešte mohli spraviť. Čo by sme ešte mohli také spraviť? Niečo jednoduché. Niečo úplne jednoduché, čo by som mohol vykraftovať alebo urobiť. Už viem, čo by sme ešte mohli urobiť. Mohli by sme urobiť tento oblek. Ten som chcel vykraftovať, ale na to som celkom zabudol. Tak ešte si určite vykraftujeme tento oblek, lebo ten popis vyzeral dobre toho obleku. Mal by byť nejaký odolnejší.
menší aj voči nárazom, mali by sme nejako vydržať dlhšie v ňom. Stojí síce dva diamanty a tie syntetické vlákna, ale tak čo už no. Máme len jedno to syntetické vlákno, ako... No neviem. Neviem, či ho chcem nejako využiť na ten oblek, ale asi hej. To syntetické vlákno je rubín a kousek spirálovky. Aha, takže to není nejako náročné na výrobu. Teraz toho rubínu máme pomerne dosť, ale skade mám zohnať tú spirálovku nejako. Už sme to naskenovali nejako tú spirálovku. No neviem, nie som si úprimne istý. Keby som tú spirálovku nejako naskenoval, tak ju mám tu náka vo flóre, nie? Spirálovka, to by mala byť asi nejaká rastlinka, predpokladám, či? A nevidím ju tu. Vôbec ju tu nevidím, takže ešte sme to nejako nenašli, alebo mohol by to byť aj nejaký korál. Korály tu nemám. No nevidím to tu. Nevidím nikde tú spirálovku. Je možné, že tu je. Je možné, že som ju už naskenoval, ale zase som ju možno prehliadol, ja neviem. A možno, že hľadám zle, že to nie je nejaká kvetinka alebo nejaký korál, ale je to kúsok z nejakej ryby alebo ja neviem, je to nejaká šupina. Naozaj neviem, čo to môže byť. Nemám ako vykraftovať tie syntetické vlákna, takže to je také, no, ako minieme si posledné syntetické vlákno, ale tak dúfam teda, že v dohľadnej dobe nejako narazíme na tú spirálovku, že si budeme môcť nejako vykraftovať tie syntetické vlákna a ja to spravím. Ten oblek bol podľa mňa super, takže ja ho vykraftím. Určite sa nám hodí aj do budúcna. Výborne, takže máme aj rukavice, aj oblek. Je to vlastne zosilený oblek, výborne, takže ja sa môžem prezliesť. Parádička! Výborne, zmenilo sa niečo? Áno, má inú farbu, vidím to. OK. Celkom pekne vyzerá, taký oranžovo-šedý. Super. Ja si idem tento oblek proti chladu hodiť do nášho seatruku, lebo chcem ho mať tam. Určite ho chcem mať tam nejako. Lebo väčšinou chodíme na ten prieskum s tým seatrukom, tak aby sme to tu mali. Tu náka mám aj helmu, tak tu budeme mať aj rukavice a prilbu. Takže tu máme celý set v tejto skrini. Parádička. Ja si ešte raz pustím na záver túto pesničku a počujem záverečný gong. Počujem naozaj záverečný gong, takže zvládol som to. Krásna hodina za nami si myslím a spravili sme toho naozaj strašne veľa za tú hodinu, alebo respektíve pre vás to je hodina, hej, ale ja som reálne točil, ja neviem, nejaké 4,5 hodiny myslím a zabralo mi to nejako 4 dni, takže pohodička, hej. Takže určite tam nezabudni hodiť like na toto video, ak si to dopozeral až sem a napíš do komentárov Subnautica 3, aby som vedel, že si to naozaj dopozeral od začiatku do konca. Ja vám chcem ešte takto na záver neskutočne poďakovať, že ma stále podporujete, stále ma sledujete, stále mi radíte, hej, takže ďakujem, ďakujem vy, čo ste tu stále so mnou, čo ma stále podporujete a bavím vás tými videami, lebo to je zámer, to je proste zámer. Keď viem, že som zabavil aspoň jedného človeka, ktorý sa pozrie na toto video, tak to je naozaj super. Za mňa to je naozaj super a ja sa ani nestíham s vami rozlúčiť, lebo máme tu hodinu. Máme tu presnú hodinu. Diving into deep.